Tak ahoj Lenka. Ahoj, Sambi. Teším sa, že sa nám podarilo dnes sa tu takto stretnúť a porozprávať sa trochu o tebe, o tvojej práci, o tom, čo podnikáš a ako pomáhaš ľuďom nielen so stresom. Ja ťa poznám ako psychologičku, lektorku a ženu akčnú, teda pomoci ľuďom so stresom a nielen so stresom. Ako by si o sebe hovorila ty? Je niečo, čo som zabudla v tomto krátkom predstavení? Myslím, že ani nie. Okrem toho, že spolu chodíme na keramiku. To je pravda, poznám ťa aj ako šikovnú keramikárku. Dobre, ty pomáhaš ľuďom, ako som už spomínala, so stresom a celkovým well-beingom od spánku cez techniky na prácu so stresom, s emóciami až po stravovanie sa. A robíš to prostredníctvom školení programov, ako je napríklad Nervové fitko, ktorého si aj autorkou, alebo aj program Neuroflow. Čo ťa priviedlo k tejto práci s ľuďmi, k tomuto pomáhaniu? No ja sa práci s ľuďmi venujem už 12 rokov. Bolo to síce v inom segmente, v segmente rozvoja intuície, ale potom som robila s ľuďmi na základe nejakých psychosomatických problémov, kde som ja sama vyhorela v tejto práci a dostala sa k takému zaujímavému austrálskému programu, to bolo viac ako 2 roky dozadu, ktorý pojednával o nervovom systéme. Hovorím si, wow, to bude zaujímavé. Idem sa Mhm. tam naučiť niečo pre mojich klientov. No, ale zistila som, že v programe čakalo miestečko pre mňa, aby ja som si dala dokopy svoju nervovú sústavu a od toho sa mohla odraziť a zase pracovať s tými ľuďmi s nadšením, s tým, že naozaj máš ten priestor pre nich, lebo každý, čo robíme s ľuďmi, vieme, že to je to najdôležitejšie, čo musíme my mať, je aby sme my boli v poriadku a mali kapacitu pre tých druhých, lebo ináč tá práca nemá zmysel ani pre jednu Mhm. stranu. Mhm. Takže prišla som k tomuto programu a povedala si, že wow, práca s nervovým systémom je chýbajúci puclík do mojej praxe, pretože väčšina prístupov, ktoré som ja aplikovala, boli tie, ktoré sa zaoberali mysľou, zmenou správania, áno, nejakou emocionalitou, ale boli to skôr také tie hlavové prístupy. Mhm. Mhm. Prichádzala som stále k jednému problému a to bol ten, že ľudia sa ťažko menia. Že nevedia aplikovať tie dobre mienené rady do svojich životov. A ja som vlastne prišla na to, že prečo. Je to v zásade kvôli tomu, kde sa nachádzajú v tom svojom rozpoložení nervového systému a že sa s Mhm. tým dá vlastne pracovať. Čiže my sa vieme dať do pozície, kde zmeny príjmame ľahšie, kde sa nám naozaj jednoduchšie robia nové veci, nové vzorce správania a nemusíme sa naozaj tak mentálne strašne snažiť, lebo všetci to poznáme, ako keď sme v strese a niekto ti povie, nestresuj, nestresuj, no nepomáha nám to, hej? Čiže tá zmena musí prísť z iného zdroja, ako je tá hlava. A ja som pochopila v tomto programe, že to je ten chýbajúci puclik v celej práci s človekom a seba rozvojom, akýmkoľvek aj my sami, čo robíme, že ono to tak dopadlo a odvtedy som si povedala, wow, tak o tomto musím povedať aj ďalším ľuďom, musím to sem priniesť a zakomponovať do tej práce. Takže tak nejak. Ďakujem. Čiže hovoríš o tom, že aj ty si mala nejakú tú skúsenosť, kde ten nervový systém možno nefungoval úplne optimálne a už si aj tak trošku načrtla, že je to ten chýbajúci puclík do práce s ľuďmi a do vytvárania zmien v našich životoch, ktoré chceme vidieť. A teda také typické skorej, aby o tom nervovom systéme hovorili možno lekári alebo skôr fyzioterapeuti. Povedz nám prosím ťa, prečo sa nervovým systémom zaoberáš aj ty ako psychologička a skús nám možno aj tak v polopate vysvetliť, že čo sa ten nervový systém vlastne je, ako funguje, možno na čo nám slúži a možno ako s ním teda pracovať, keď už spomínaš aj to, že dá sa s ním nejako pracovať. Ja si nemyslím, že to je doména iba nejako fyzioterapeutov, aj keď mimochodom moja klientela mi stále hovorí, že neurológovia, lebo sú to väčšinou ľudia, ktorí už prídu s nejakou nálepkou, tetania a tak ďalej, hej, čo máme v široké možnosti toho, čo vieme dostať ako nálepku dnes.
Málo napríklad aj doktorov stále hovorí o nervovom systéme, konkrétne o blúdivom nerve, ktorý je vlastne tá hlavná súčasť tejto práce, o ktorom si povieme. Ale ak by som mala načrtnúť, tak v jednoduchosti, keď sa vrátime ešte do čias strednej školy, kde sme sa teda o nervovom systéme učili, tak vieme, že to je nejaká riadiaca jednotka nášho tela, ktorá autonómny nervový systém riadi všetko v našom tele, vylučovanie hormónov, či nám bije srdce, kedy dýchame a tak ďalej. Vďaka Bohu na to nemusíme myslieť my. No ale tento nervový systém má v podstate také dve hlavné vetvy a to je sympatikus a parasympatikus. Sympatikus je ten aktívny stav, v ktorom sme väčšinu časť dňa. To je, keď sme mobilizovaní, ideme, robíme, riešime, dvíhame telefóny, deti niečo chcú a tak ďalej. A ten parasympatikus je ten stav, v ktorom už nie sme tak často v dnešnej dobe, to tak nazvem. To je ten stav, kedy oddychujeme, kedy nám dobre trávi, kedy sa nám vylučujú hormóny tak, ako majú, kedy v podstate vieme naozaj zrelaxovať kvalitne a zregenerovať to telo. A problém, ktorý dnes je taký dosť pomerne častý, je, že ľudia nevedia oddychovať. Vieme všetci byť super akčný, produktívni a ísť na 200%, ale potom príde k tomu, že máme voľný víkend a my pokiaľ nepodáme nejaký výkon, tak sme smutní, lebo ten víkend nemal zmysel pre nás. A z toho samozrejme pramení veľa takých zdravotných problémov ako neschopnosť spať, insomnie, rozhádzaný hormonálny systém, problémy s trávením, taká tá iritácia, čo máme, že máme krátku zápalnú šnúru alebo rôzne iné symptómy, s ktorými ma navštevujú moji klienti. A práve to, že tá doba je taká rýchla, my potrebujeme sa naučiť vedieť efektívne a rýchlo prepínať do toho kľudového stavu, do toho parasympatika. Čiže my musíme vedieť, naučiť náš mozog čo najviac času počas toho dňa byť aj v tom kľudovom stave, lebo iba v tomto stave nám funguje telo správne. Iba vtedy sa nám stále nepumpuje kortizol, adrenalín, nie sme takí na ihlách a nemáme všetky tieto zdravotné problémy, ktoré som spomenula. Takže budeme sa tu možno baviť o týchto dvoch, že sympatikus, parasympatikus a práve prácou s telom sa vieme my prelaďovať do týchto stavov. Pretože to, že my sme možno niečo v živote zlé zažili, možno máme nejakú traumu, nejaký zlý zážitok, neznamená, že my musíme na veky teraz ostať v tom stave stagnácie, zamrznutia, takzvaného toho shutdownu, ale vieme sa pekne prácou cez ten nervový systém dostať do iných stavov, kde sa nám chce tvoriť, žiť, byť vo flow, skúšať nové veci, spoznávať nových ľudí. A ja keď som na toto došla v tom austrálskom programe, tak si hovorím, že wow, to je paráda, že naozaj existuje niečo takéto jednoduché, ako je práca s telom, ktorá vie shiftnúť jednoducho, keď sa vieme ako keby preladiť z toho nejakého stavu, v ktorom nechceme byť do iného. Takže takto by som to možno shrnula. Dúfam, že som tú rozsiahlu otázku zodpovedala. Ja verím, že áno. A ty si autorkou už spomínaného nervového fitka. Keď sa povie fitko, tak väčšina z nás si predstaví posilovňu, makanie v nej, dvíhanie činiek, pot, možno slzy, disciplínu. Majú si takto nejako predstavovať ľudia aj to tvoje nervové fitko? Budú sa k tebe chodiť potiť, po nejakej dobe si vedia zmerať progres v tom, ako im narástli tie nervy, alebo ako to funguje. No, môžem prosím pochopiť, čo vlastne je to nervové fitko, ako to funguje a čo u teba človek zažije. Mhm. Nervové fitko je v podstate sada rôznych cvičení, kde sa vieme prostredníctvom nejakých masáží na tvári, tele, dýchových cvičení alebo rôznych cvičení pohybových, to nazvem, ale aj takých možno vedených, kde pracujeme s tým vnútrom, preladiť z jednotlivých stavov, nazvem to, ak ráno vstaneme a nemáme energiu. Lebo toto je symptóm, ktorý pozná veľa už unavených ľudí. Mm. Čiže ten spánok nebol kvalitný a dlhodobo, teraz sa nebavíme o tom, že jeden deň v týždni sa mi to stane, ale dlhodobo, tak vieme ako keby ten náš nervový systém naučiť na to, že sa preladíme o nejaký energetický level vyššie. Mm.
Taktiež, ale ľudia, ktorí majú opačný problém, že sú už naozaj vystresovaní stále, iritovaní stále, idem, riešim, makám, hej, v tomto móde, tak sa vieme naopak dať do toho skľudneného stavu. Čiže ísť o ten stupienok nižšie. A v zásade my, keď sa naučíme, ako funguje náš nervový systém, lebo ono sa hovorí, že každý jeden je iný a je to ako otlačok prsta, ani jeden nie je rovnaký, a naučíme sa, aké cvičenia nám pomôžu buď sa skľudniť, alebo naopak navýšiť tú energiu, tak za pomoci 3-5 minút, kedy toto cvičenie robíme, a to teda naozaj nezdvíhame činky, nebeháme, nerobíme nič, kde by nejaký kropaj a potu, hej, nám vyšla z čela a stekala do oka, tak prostredníctvom takýchto cvičení vieme výrazne zmeniť náš stav a dokonca neuroveda hovorí 6 až 8 týždňov, keď si dáme takých 3 až 7 minút denne týchto cvičení, ktoré si vyskladáme podľa toho, kde sa aktuálne nachádzame. Nie je to ani o tom výkone, je to hlavne o tom, že si navnímam, kde ja teraz v živote som. Čiže je to s ohľadom na to telo. Nikam sa nepušujeme, netlačíme tak ako vo fitku, že nalož si ešte viacej, aby tie svaly boli väčšie. Ale s ohľadom na to, kde aktuálne sme, si vieme vyskladať sadu cvičení, ktoré keď naozaj týchto 6 až 8 týždňov budeme robiť, tak si vieme zregulovať, to znamená vylepšiť to fungovanie nervovej sústavy. Napriek tomu, že sme možno boli unavení, že sa nám niečo zle stalo, že sme prežili nejaké dlhšie obdobie stresu a zanechalo to nejaké symptómy na našom tele, nálade, správaní, myšlienkach, tak to vieme ako keby napraviť týmto. To je také sympatické, že si zvolila zrovna názov Nervové fitko, lebo ako si hovorila, mnohí z nás sú skôr zaseknutí v takom go, go, go výkonovom nastavení a možno práve to slovo fitko je aj tu niečo, čo nás teda pritiahne. A práve u teba potom môže zistiť, že áno, je to fitko, vykonávajú sa tam nejaké cviky, ale nie je to o nejakom nutení sa do výkonu alebo prekračovaní vlastných kapacít, ale práve o hľadaní takého bezpečia a priestoru, kde ten nervový systém si teda, ak dobre hovorím, môže skôr aj oddychnúť a teda presunúť sa z toho sympatika, z toho go, go, go do toho parasympatika. Čiže vlastne ty vo fitku pomáhaš ľuďom vypnúť a oddychnúť si. Dobre hovorím? Presne tak, ale zároveň ten názov fitko priláka presne tých ľudí, lebo fitko Mhm. znamená výkon, progres, Áno. zlepšenie. Presne to, čo tá klientela hľadá a veľakrát my si aj myslíme, že veľa ľudí za mnou príde, že super, Lenka, ty pomáhaš ľuďom mať väčšiu kapacitu a väčšiu rezilienciu, odolnosť na stres. To chcem, to musím mať, lebo ja mám taký akčný život. Na Mhm. konci spolupráce so mnou väčšina z týchto ľudí zistí, že to nie je o tom vedieť viac robiť, ale Mhm. možno um, kvalitne regenerovať, tým pádom mám viac energie na tie veci. Možno veľa z tých vecí, ktoré som robila, mi odpadnú, lebo mi príde, že fú, tak toto vôbec nezapadá do programu zdravá nervová sústava. A naozaj to pochopenie na konci programov mojich je väčšinou to, že nejde o to byť produktívnejší, ide o to naozaj byť v tom strede, lebo vtedy viem urobiť tie veci, ktoré mám, ktoré ma vyživujú, zanechať tie, ktoré mi vyciciavajú energiu a nemusím sa im venovať. Takže áno, dobre si to pomenovala, že je to skôr o tom, ako sa vrátiť k tým svojim koreňom. Ja to Mhm. nazývam, že neurobiologické potreby, že čo nám naozaj robí dobre. Lebo ten svet, ako je postavený teraz, ten s prepočením prdí na to, čo nám robí dobre, lebo hej, pracovná doba je od do, vstávam, deti vozím, hento, tamto, stále niečo riešim. Takže naozaj nájsť si v tom, že čo je to vhodné pre mňa, je síce veľké umenie, ale keď si zregulujeme tú nervovú sústavu, ono to začne byť prirodzeným pre nás. Čiže to, ako sa hýbeme, rozprávame, možno akú športovú aktivitu vykonávame, čo si dávame do svojho telička, sa všetko stane prirodzenejším pre nás. Mhm. Mhm. Chcem sa ťa popýtať viacej na tie toxické normy alebo normy, ako je nastavený náš bežný svet a či to slúži alebo neslúži nášmu nervovému systému a celkovo nášmu fyzickému a duševnému zdraviu. Ale predtým, než sa ťa spýtam, tak ešte zhrniem teda
Ale to, čo si hovorila o tom nervovom systéme, že vlastne máme ten centrálny mozog miecha a máme taký ten somatický, tie nervy, ktoré sú zodpovedné za vedomý pohyb, za to, či zdvihnem ruku, položím ruku, ako teda vnímam aj to okolie okolo mňa, rôzne telesné somatické vnemy. A ty si veľa hovorila o tom autonómnom nervovom systéme, kde teda je dôležité povedať, že väčšina z nás ho nevie úplne vedome ovládať. Ale práve tam som chcela prepojiť na to, o čom si hovorila, že zväčšovanie tej kapacity pre tento autonómny nervový systém, pre pohyb z toho sympatického, z toho napätia, z toho go, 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 pracuj, bojuj, utieč, vyvini nejakú aktivitu do toho parasympatického, kde my vlastne chceme byť, alebo potrebujeme takú tú rovnováhu a schopnosť flexibilne sa posúvať medzi týmito stavmi, aby sme vedeli správne fungovať. A ty si spomínala, že väčšina z nás ako keby nemá dostatok priestoru v tom parasympatiku, v tej časti toho nervového systému, alebo stave nervového systému, ktorý nám umožňuje teda tráviť, regenerovať, byť v spojení so sebou a s inými ľuďmi. A predtým, než pôjdeme teda k tým normám, sa ťa chcem spýtať, že prečo to podľa teba tak je? Prečo máme tie naše nervové systémy takto možno zaseknuté, dysregulované? Prečo to vlastne je téma týchto dní? A to ma, Mhm. to bolo to, kde som chcela napojiť aj na tie toxické normy, že je to veľmi zaujímavá myšlienka, ktorú by som ťa chcela poprosiť rozviť trošku ešte. Ja si myslím, že ono doba praje našim aktuálnym povolaniam práve kvôli tomu, lebo je tak náročná jednak technologicky, jednak informačne, jednak tým, že dnes, aby človek mal všetko, čo potrebuje k životu, musí vyvinúť extrémne, hej, nejaké úsilie preto. A život je jednoducho rýchly. Okrem toho na nás číhajú rôzne veci, ktoré nevieme ovplyvniť, hej, vo svete, ktoré sa dejú a to už proste roky tu sledujeme, že čo Mm, všetko sa kedy vynorí a ty sa iba prispôsob, hej, tomu nejako. Preto ovládať flexibilitu nervového systému je za mňa super schopnosť 21. storočia, pretože tie zmeny sa idú stále diať. A ono, my nevieme ovplyvniť veci, ktoré sa dejú okolo nás, ale my vieme ovplyvniť, ako naše telo na to zareaguje. A toto mi prišlo ako geniálna zručnosť, ktorú treba naozaj učiť ľudí, lebo tá doba sa nejde nejako výrazne teraz zlepšovať a meniť, hej. My by sme sa mm, práve si myslím, že mali pripraviť na to, že tá doba už je taká, stále sa niečo zmení, stále sa musíme prispôsobiť, stále budú väčšie nároky kladené, či už v technológiách a tak ďalej na nás. mm, A myslím si, že bohužiaľ, hej, kedysi my, čo si presne pamätáme to detstvo bez mobilov a hej, že rodič ťa ledva z okna na teba zavolala, myslím, prišiel na obed, možno si prišiel, možno nie, nevadí. Nečíhali mm, na nás takéto obrovské ako keby nároky kedysi, takže bolo jednoduchšie byť v kľude. mm, A hej, nestresovať sa tým všetkým, ale bohužiaľ akoby jednoducho je to dobová vec a treba kvôli tomu, ako sa menia okolnosti okolo nás, treba zmeniť aj seba. Alebo mať mm, aspoň tie tools, tie nástroje, ktoré viem si zobrať so sebou. A čo mne sa najviac na tom páči, je, že ja ich mám stále so sebou, lebo ich mám vo svojom tele. Čiže ja keď sa len naučím, ako to telo ovplyvňovať, ovládať, tak mm, ja mm. nepotrebujem múdre knihy a nepotrebujem potom stále vyhľadávať nejaké pirule magické, hej, doplnky výživy, koučov, spraviť si miestnosť, zapáliť tyčinky a robiť nejaké rituály, Mm. lebo to sú tak jednoduché nástroje, že ich vieme aj v aute na červenej, keď stojíme na semafore, zapojiť a fungujú. A žijeme skutočne v zaujímavej dobe. A ja som rýchlo sa snažila spomenúť si to vyčíslenie tých informácií, ktoré konzumujeme alebo na nás útočia Mhm. denne. A myslím si, že toto si mnoho ľudí neuvedomuje dostatočne aktívne, že sme bombardovaní takým množstvom informácií, ktoré jednak nemáme priestor
úplne sprocesovať. Musíme to nejako kompartmentalizovať a filtrovať a naše mozgy to robia na nás, chvála Bohu. Inak by sme sa zbláznili. Ale čítala som, že to množstvo tých informácií, ktoré dnes v tejto dobe skonzumujeme za deň, je ekvivalentom toho, čo vysoko edukovaná osoba by skonzumovala za celý svoj život 500 rokov dozadu. Prostredníctvom príbehov, kníh a rozprávame sa teda Mm. o vysoko vzdelaných ľuďoch, ktorí mali prístup k Informáciám. vzdelaniu, k informáciám. Čiže nerozprávame sa o bežnej populácii. A toto je obrovský náraz. Dnes to na nás útočí za jeden deň. A presne ako si hovorila, lepšie to nejakú dobu asi nebude. A s príchodom AI a s tým, ako sa svet okolo nás mení. Čiže mať tieto nástroje a vedieť si pomôcť, sa dá povedať, že bude pre nás až život zachraňujúce. A zároveň s tým nahrávaš mne do takej tej mojej témy pracovného prostredia. Trošku už si to tam otvorila v predchádzajúcej otázke. A nielen pracovného prostredia, ale toho, ako je usporiadaný náš život. Že naozaj my sme si to usporiadali dobre za nejakým účelom. Ten účel môže byť napríklad generovanie zisku alebo efektivita práce, ale nie je úplne dobré a rozumne s ohľadom na naše fyzické a duševné zdravie alebo zdravie nášho nervového systému. Čiže ja dúfam, že nás v blízkej dobe s tým nárastom toho informačného zaťaženia čaká aj taký nárast súcitu k tomu, že môžeme si to preorganizovať aj nejako inak v našich životoch a pracovných životoch, aby to bolo viacej v súlade s našimi prirodzenými potrebami a v súlade Kapacitami. s tým, čo je pre nás dobre. Prepač? A kapacitami. V súlade aj s našimi kapacitami, ktoré máme, lebo tie sú rôzne vždy. A menia sa počas života, menia sa ženám dokonca počas mesiaca a je to tak v poriadku, je to prirodzené, pretože sme cyklickejšie bytosti ako muži z povahy našej biológie. Takže zároveň s tým, že sa nám nečrtá na svetlejšie zajtrajšky s tým množstvom informácií a chaosu a volatility toho sveta, v ktorom žijeme, ja dúfam, že svitá na lepšie zajtrajšky presne so súcitom k týmto kapacitám. No ale kým to budeme, kým do takéhoto súcitnejšieho a láskavejšieho, rešpektujúcejšieho sveta prídeme alebo ho spolu vytvoríme, tak potrebujeme, alebo sú nám užitočné, vedia nám byť užitočné tieto techniky, ktoré nám teda pomôžu trošku zapracovať s tým autonómnym nervovým systémom, ktorý inak teda plne ovládať nevieme. A on robí takú zázračnú vec, že funguje ako taký náš alarm interný a skenuje neustále, že či sme v bezpečí, či nás nenaháňa nejaký šablozubý tiger, alebo nehrozí nejaká lavína. Ale to je super, to je veľmi dobre nastavený systém do takého prirodzeného prostredia, ale teraz žijeme v takom trošku neprirodzenom prostredí pre nás ako živočíšny druh. Čiže ten alarm je neustále bombardovaný aj vecami ako SMS-ka od šefa o 10. v noci, alebo už 88. e-mail, Pane Bože, pomoc, alebo kolega má zlú náladu. A všetky tieto vecičky, ktoré náš nervový systém vyhodnocuje ako nebezpečie, tým pádom je to nejaký stresor, nejaký stres, na ktorý treba adekvátne odpovedať pre účel prežitia. A ty teda aj v nervovom fitku ponúkaš nástroje, ako pomôcť tomu nervovému systému cítiť sa zase v bezpečí. Ako rozvíjať tú jeho kapacitu pre toleranciu toho, že nie všetko je nevyhnutne nebezpečie a ohrozujúce, alebo ako sa vrátiť z toho momentu ohrozenia do toho momentu bezpečia. Dobre hovorím? Presne tak, dobre hovoríš. Ono, ja to volám okienko tolerancie. To je taká zelená zóna, v ktorej by sme chceli byť väčšinu dňa.
A v tejto zóne prebieha to, že každý takýto stresor, ako si vymenovala, aj ten mail, alebo dopravná zápcha, alebo príde sa potomok spýtať už piatykrát tú istú otázku a podobne, hej. Tak presne v týchto momentoch my potrebujeme si zachovať kľud a má to byť pre nás normálne a my každý na sebe vidíme, lebo sú dni a dni. Niektorí ľudia majú dni, že už ráno si sadnú do auta a už je všetko zle. A vtedy už vieš, že hoci čo malé sa stane a ťa to rozhodí. A potom sú dni, kedy normálne ideš, zápcha, nevadí, púšťam si rádio, však aspoň mám čas si zaspievať alebo niečo vybaviť ešte v aute. A to je v poriadku, lebo ten nervový systém, on je premenlivý. On nemá byť rovnaký, on nemá byť iba kľudný, hej? To chcem len Není povedať. to cieľ, hej. Nechceme Není byť to s ním, cieľ ale vôbec, len nie v iba tom zenie a zenový kľudne. master teraz niekde v jaskinke. Cieľ je, aby náš nervový systém bol flexibilný a to znamená, že keď ma už niečo rozhodí, tak ja sa viem rýchlo ukľudniť. To znamená, že v mojom tele nebudú prebiehať tie stresové reakcie, nebudú sa tam hodiny pumpovať kortizol, adrenalín, nebudem hodiny a dní točiť myšlienky a toto som mala ešte povedať v tom argumente a toto, ježiš, ale úplne som zamrzla a nevyšlo to zo mňa. A jednoducho to učí ľudí len to, že keď už ma niečo rozhodí, tá reakcia je adekvátna, že ma niečo rozhodí, ale poďme sa naučiť rýchlo vrátiť do kľudu, lebo tým my nezaťažujeme to telo, že sme stále ako na ihlách a v napätí. Vtedy nastupujú všetky tie zdravotné veci. Je to, že nevieme spať, to, že nám trávenie prestáva fungovať, to, že hormóny máme rozhádzané, to, že sme ziritovaní alebo naopak prežívame veľké úzkosti, smutky, pretože regulácia nervovej sústavy, to ešte si možno povedzme, je zaujímavá aj z hľadiska regulácie emócií. My keď nemáme v poriadku nervy, my sa nevieme sami vymotať zo situácií a tém, ktoré riešime už roky a pocitov, ktoré to v nás vyvoláva. Takže to obrovské zistenie, ktoré sa udialo na poli neurovedy, je to, že my vieme telom ovplyvňovať naše myšlienky, naše emócie a správanie. A preto je to, hej, také zaujímavé sa to možno naučiť, ako zapojiť aj to teličko do toho. Áno, a toto presne popisuje nádherne polyvagálna teória, ktorej viem, že aj ty si fanúšik a pracuješ teda s poznatkami z toho, čo priniesol doktor Stephen Porges a nielen on v kontexte polyvagálnej teórie, že vlastne ten fyziologický stav tela ovplyvňuje emócie a vieme byť ako keby zaseknutí, laicky povedané, v nejakých kolečkách, kde náš fyziologický stav ovplyvní naše emócie, to, Áno. ako sa cítime, potom ovplyvňuje to, čo sa deje v tele. Je to také začarované kolečko. A my už sme trošku hovorili o tom, ako to podmienujú tie vonkajšie stresory, či už tie konkrétne stresory, ako je šéf a dieťa a zápcha, ambientné stresory, v ktorých žijeme, ani si to neuvedomujeme, od inflácie cez vojnu susedov, klimatickú krízu a mnohé iné ďalšie, ktoré len tak niekde na pozadí, chvála Bohu, väčšina z nás vníma, že sú, ale stále sú stresujúce. A teda vlastne trošku sme ale nespomenuli aj to, že ľudia môžu byť zaseknutí v takýchto rôznych stavoch nervového systému aj ako následok konkrétnej traumatickej udalosti alebo nejakej vývinovej traumy toho ako vyrastali. Že vlastne preto to začína byť stále taká intenzívnejšia téma, lebo mnohých sa nás to týka, teda tento dysregulovaný systém nervový. A mne je sympatické, že teda tá polyvagálna teória dáva a neurovedy moderné dávajú jasnú odpoveď na takúto klišé vetu, že všetko je to v tvojej hlave. Hej, no. Áno, nie je. A už vidíme, že to nie je len v hlave, že to doslova je v tele, je to niekde uložené v tom nervovom systéme. A keď hovorím to, tak myslím ten stres, chronický stres alebo posttraumatický stres. A vidíme to aj podľa toho, že ľudia, mnohí z nás môžu roky chodiť na hovorenú terapiu, mať dokonale zanalizované svoje mechanizmy, dôvody a predsa ako keby ešte stále niekde niečo môže byť zaseknuté a keď sme trigrovaní, tak zase sa môže objaviť tá istá reakcia. A teda tam to prepojenie na ten nervový systém
je dosť jasné. Porozprávala by si niečo aj o tomto, že ako to všetko spolu teda súvisí, ten stres, trauma, schopnosť oddychovať, dysregulovaný nervový systém. Ty si spomenula také kľúčové slovo, ktorého sa chytím a to je možno nejaká naša odpoveď na aké máme stresové reakcie. Každý z nás ich má iné na základe presne toho, aký mal život, akú traumičku si zažil a tak ďalej. Alebo čo sme sa naučili my od našich rodičov, lebo my údajne jednak jednej preberieme to, ako sa naši rodičia správali k stresu. A potom my to nasajeme a robíme to isté v živote. A ja keď toto väčšinou poviem na prednáškach, tak vidím presne zdesené oči v publiku. Ale Áno, ja áno. som tam od toho, aby som ľuďom povedala, že práve tieto stresové reakcie sa dajú preučiť. Oni sú nám fyziologicky dané z rôznych aspektov, samozrejme, ale dajú sa prerobiť, lebo je to iba tá práca s nervovým systémom. To znamená, moja najobľúbenejšia a dosť rozšírená klientela sú ľudia, ktorí majú kratšiu zápalnú šnúru, cholerickejšej povahy, ktorí radi vybuchujú. Ja ako jeden z nich teda presne viem, že čo takíto ľudia prežívajú. A viem aj, z čoho to pramení a vieme to upraviť na to, aby tie reakcie boli zlučiteľné s milým chovaním sa na vonok, s nevrieskaním po deťoch, partnerovi a tak ďalej, aby sme ten život vedeli žiť ako normálne bytosti, hej, nie stále nejakí naspidovaní ľudia. A stresová reakcia tým, že v podstate ono sa to spája s tým, ako je náš nervový systém naladený, je vo veľkej miere vec, ktorú vieme, ako som povedala, meniť, prispôsobiť rôznym okolnostiam, rozhovorom, situáciám, ľuďom. A dokonca, čo sa potom udeje, je to, že my keď sa dáme dokopy, my zregulujeme ten náš nervový systém, už len tá číra prítomnosť nás samých, kedy my sme vo svojom strede a vlastne vyžarujeme ako keby ten bezpečný priestor, je liečivý pre druhých. A mne sa toto páči na tej celej práci, že my prostredníctvom toho, že čím viac ľudí si ten svoj nervový systém vie zregulovať, nám stačí potom byť s druhými ľuďmi, lebo to je napríklad jedna z najlepších kvalít terapeuta nie je, koľko tréningov on pochodil, je jeho prítomnosť a jeho, hej, nejaká, nazvem to liečivá energia, prítomnosť, lebo častokrát pochopenie, súcit, toto sú tie veci, ktoré naozaj spravia zmenu u tých druhých. A teraz to není doména terapeutov, toto je doména každého jedného z nás. My každý vieme sa stať týmto zregulovaným človekom a už tá naša číra prítomnosť vo firme, v rodine, vie urobiť zmeny v nervových sústavách druhých ľudí. A to je tá koregulácia. Že sa vieme navzájom cez seba zregulovať. A to je to, čo mne sa najviac páči na tejto práci. A preto je môjim cieľom to dostať medzi čo najviac ľudí práve kvôli tomu, že stačí nám vytvoriť takýchto koregulátorov, ktorí potom svojou čirou prítomnosťou môžu meniť iné skupiny ľudí. Hej? Pretože toto je podľa mňa to, čo vieme teraz ako keby poskytnúť. Nie je to ani ťažké urobiť, hej? Že to je na tom tá sranda, že ja keď som si sama prešla týmto programom, ja som si myslela, aké super, magické, zložité techniky, hej, na to použijeme a je to až tak jednoduché, že ja to volám, že je to blbovzdorné. Zvládne to každý, máme to všetci k dispozícii, nepotrebujeme na to špeciálne vzdelanie, lebo tá múdrosť, ktorú nosíme, je v tom tele. A to si treba uvedomiť možno dnes, že veľakrát my si myslíme, že tá múdrosť je v tej hlave. Ale čo Alebo v ten... nejakej dobrej knižke. Tak, Alebo v nejakom ďalšom presne. super Áno. učiteľovi a v nejakej super novej metóde. Takže za mňa ako jedna vec, ktorú si myslím, že je treba teraz robiť v rámci seba rozvoju, je investovať do rozvojových programov, ktoré pracujú s telom, lebo tam leží tá múdrosť, ktorú keď Mm, aktivujeme, ona už sama potom mm. pracuje. Ja to presne často hovorím na príklade self-help kníh, Mhm. že keby to fungovalo tak, že je to o nejakej informácii, ktorá sa k tebe dostane a to zázračne spôsobí, že zrazu vieme manažovať stres, alebo viem manažovať moje emócie, lebo som si v knižke niečo super prečítal.
Možno to tak nefunguje, lebo potom, keby to tak fungovalo, tak každý z nás s jednou super knižkou, tak hneď by bol v úvodzovkách osvietený a čím Presne tak. neznižujem hodnotu tých kníh a informácií, ich absolútne nie. Oni sú, je to dôležitý krok pre pochopenie toho, čo sa vo mne deje, rozumieť tomu cerebrálne, ako to funguje, čo sa deje. Pomáha to odstraňovať nejaký pocit hanby alebo izolácie, že Mhm. toto sa deje len mne, alebo ja som nejaký pokazaný. Čiže ono to má svoju obrovskú hodnotu, len pokiaľ to nestačí a že to mnohým z nás nestačí, tak potom hovorím, že OK, tak treba presne z tej hlavy a z krmenia tej hlavy ísť sa pozrieť, že čo sa deje v tom teličku a popracovať s tým teličkom. A ty si krásne hovorila, že je to aj tvoja skúsenosť, že aj je to aj tvoja klientela, že tí ľudia s tou kratšou zápalnou šnúrou, myslím, že tak si to povedala. A ja som na to chcela nadviazať, že moja skúsenosť je zase to, že som produktom môjho detstva, kedy pre moje prežitie bolo nevyhnutné, aby som bola hypersenzitívna na riziko. Na Mhm. to, v akej nálade sú dospelí okolo mňa, na to, kedy je správny čas a kedy nie je správny čas byť videná a byť počutá. Čiže ten môj nervový systém sa vytrenoval na to, aby bol hypersenzitívny, hypervigilantný voči všetkému, čo sa deje Mhm. naokolo. A chcela som len vniesť do toho taký slova, ale aj pocit súcitu a láskavosti k sebe, že tieto naše nervové systémy, to, že oni nejako sú nastavené, tak oni sú tak nastavené pre účel prežitia. Lebo niekde, v nejakom momente, v nejakom kontexte nám toto pomohlo prežiť. Či už tá moja citlivosť voči stresu, voči podnetom, voči náladám a energiám, ale teraz myslím vyslovene, že fyzickej Mhm. energii alebo verbálnej energii niekoho iného naokolo. Alebo v nejakom inom prípade, možno je to tvoj, môže to byť úplne inak, tak ma keď tak oprav, prosím ťa, že tá kratšia zápalná šnúra práve môže byť aj to, čo pomohlo prežiť, že v nejakom momente tam bolo dôležité, aby sa človek vedel nahnevať a postaviť sa za seba a reagovať ako v prípade toho ohrozenia. Čiže bojovať alebo utekať v správny moment alebo vedieť, kedy zamrznúť, že má to tam svoje opodstatnenie a sú to mechanizmy, ktoré nám v nejakom momente pomohli prežiť. A teraz to môžu byť pre mnohých z nás už mechanizmy, ktoré už v inom kontexte nám až tak veľmi nepomáhajú, ako to napríklad je pre mňa a bolo pre mňa s tou vysokou citlivosťou, Mhm. kedy tá moja cesta bola o tom, ako sa učiť z toho vysokého napätia, z tej hypervigilancie sa posunúť nižšie na tom rebríku Áno. polyvagálnej teórie. Inak to by sme si mali ukázať na obrázku. Veľa tu o tom hovoríme, takže to by sme mali sem pridať ako prílohu, že toto je to, o čom hovoríme. Ale že posunúť sa z toho sympatika Mhm. do toho parasympatika. Takže to bola tá moja cesta, že ako vytvoriť bezpečie a nielen cez tú hlavu presne, že sme v bezpečí. Hej? Nervový systém už môžeš začať oddychovať. Ale to nefunguje a funguje to presne cez tie zážitky, vytváranie toho bezpečia, že teraz je to OK a možno čo by mi pomohlo predtým, než som začínala túto cestu, túto journey, by bolo vedieť si predstaviť, že ako to teda funguje, že čo to je, že teraz budem, keď sa naučím pracovať s tým nervovým systémom, tak čo budem, že žiaden stres sa ma nedotkne, Mhm. všetko no, len tak akože preletí a budem stoická a budem pevná a rezilientná a Mhm. budem proste ako stena. V mojom prípade to začalo tak ako taký jemný moment priestoru pred tým, že bol nejaký stimulus naokolo a prišla možnosť, že OK, ja teraz týmto nemusím byť vzrušená, ani vystimulovaná, Mhm. ani taký moment ako keby voľby a zároveň vedomie a zvýšená
citlivosť nie na to vonkajšie prostredie, ale na to vnútorné prostredie, že aha, Mhm. teraz sa deje niečo vo mne, čo je alebo teraz sa niečo deje vonku, čo vo mne spôsobuje pocit zahltenosti, alebo som prestimulovaná. A teraz si potrebujem sadnúť a vypnúť ten počítač a potrebujem Mhm. sa ísť prejsť, potrebujem robiť niečo. Čiže to je taká tá moja osobná cesta. Aká je tvoja osobná cesta? Ako to u teba vyzeralo, keď si sa konečne naučila pracovať so svojím nervovým systémom a byť rešpektujúca k tomu, a čo sa v tebe deje? Ja. Ja sa pridám do tvojho klubu tých hypervigilantných ľudí, čiže deti, ktoré museli neustále skenovať nálady svojich rodičov, si vyvinuli presne napríklad tento mechanizmus, hej, aby si sa udržal v bezpečí k ľude, aby si prispôsobil tvoje správanie nálade druhým a tak ďalej. A ja som si dlhé roky myslela, že to je cnosť v zmysle, akú ja mám geniálnu intuíciu na druhých a ako to viem navnímať a aké to je cnostné, veď ja musím byť terapeut. No a na základe tohto, neskôr keď som zistila, že to nie je žiadna geniálna cnosť, ale dysregulovaný, pokazený nervový systém, tak to prinieslo veľa aha momentov. A ty si spomenula ten krátky priestor medzi tým, že sa stane nejaký stimul a ty si ten otrok, ktorý reaguje z naučených vzorcov, zapamätaných a vlastne implicitnej pamäte nášho tela, hej, na nejaký zážitok, tak toto je presne to, čo sa stalo aj mne, že máš ten krátky priestor, kedy máš možnosť voľby. Ako zareagujem, ako sa ma to dotkne. A teraz ale nemyslím, že vedomej, že mal by som zareagovať inak, ale takej telesnej, že tvoje telo nejde hneď do tej reakcie, do toho Mm. stresu, do toho napätia, do toho kriku, do tých vulgarizmov, alebo aj nech to má akúkoľvek formu, alebo naopak do toho zamrznutia a radšej nič nepoviem, lebo ma odsúdia. Takže toto sa stalo aj mne, ale ja spomeniem možno aj také iné prejavy na tele, že zregulovaná nervová sústava sa prejaví v reči, Mm. v tóne, v rýchlosti. Prejaví sa v rýchlosti chôdze. Kľudne, Mm. mám veľa klientov, ktorí presne z toho naspidovaného dynamického životného štýlu úplne prerobili športy, ktorým sa venujú, úplne prestali chodiť ako psychopati po ulici, že im vlastné deti, psi nestíhajú. Lebo my to vidíme aj na tých ľuďoch, kde oni sa práve nachádzajú, keď ich trošku sledujeme. A to je Mm. ako keď terapeut, hej, sa musí naladiť na klienta. Jednoducho, keď ti príde niekto, kto nemá energiu, prežíva depresiu a tak ďalej, tak nevyskočíš na ňu, že no, tak, poďme, ideme. Nie. Ty sa naladíš niekde do stredu, nie tam, kde je on, ale tam do stredu a vytiahneš ho trošku vyššie, hej, a potom môže pokračovať vaša terapia ďalej. Takže bola to napríklad rýchlosť prejavu, ale taktiež zmeny v rámci symptómov tela. Ja som mala veľakrát problémy s trávením, pálenie záhy a všetky tieto veci, ktoré poznajú ľudia, ktorí riešia tému hnevu, čo Mm. patrí do tej cholerickejšej povahy, hej, že proste mám vedia tie veci tak vytočiť, že stále prežívam hnev, potom ma páli záha, stále nejaké tráviace ťažkosti, takže prejavilo sa to aj na tom. No a zvyšok mojej klientely naozaj od zmeny spánku až po to, že viem reagovať s rozvahou a nevytáčajú ma tie veci, nezaťažujú ma. Nemám pocit, že potom prídem s takým obrovským rúbsakom plným nazbieraných podnetov z celého dňa až do bodu, kedy viem naozaj relaxovať a vypnúť a necítim sa pritom zle. Lebo toto je ešte problém dnešnej doby. My všetci vieme, že by sme mali meditovať a mindfulness a hen také dýchanie, Alebo makro jesť a orechové, hej. behať. Presne tak, ale vieme to mi robiť bez toho, že naozaj moja nervová sústava oddychuje, alebo si idem zabehať, ale musí to byť 5 kilometrov, lebo som si stanovila tento cieľ. A keď to nebude tak sa budem viniť, až dokým to urobím. Nie, to tiež nie je zmyslom celej tejto práce s tou nervovou sústavou, že naozaj veľa z nás, aj moji klienti mi hovoria, som bola jeden z týchto ľudí, my sme nepochopili až dokiaľ sme sa nechytili práce s nervovou sústavou, čo je skutočný oddych. Vieš? Alebo že aké je to skutočne vypnúť a nemať z toho výčitky svedomia. Aký je to naozajstný pocit cítiť bezpečie v tele.
Lebo keď stále riešim, čo druhý, prispôsobím sa im náladu, vieš, že skenujem, a to nie, že ja skenujem, to je, že naša nervová sústava sama skenuje prostredie. Hej, to je akože, ako si hovorila presne, tak biologicky nastavené, je to neurocepcia, sa tomu hovorí, neustále pozerám, čo kde na mňa vyskočí. Ale ja keď sa naučím, že ja žijem vo svete, kde nie, už mamut na mňa nevyskočí, hej, túto zo šuflíka v ofise, tak jednoducho sa mi žije ľahšie. A tá ľahkosť v tom žití, keď mám tú nervovú sústavu nie takú vyšponovanú, je podľa mňa to hlavné, čo by sme si mali dopriať v tomto rýchlom svete. A zároveň nevyskočí na mňa ten mamut a ja teda viem identifikovať, že aha, toto je len sms od šefa a nie je to mamut. Zároveň, keď ma to vystresuje, lebo tá neurocepcia to môže vyhodnotiť ako ohrozenie, tak už mám nejaký nástroj na to, aby som vedela Tak. soothe po anglicky, upokojiť, pomojkať svoje telo, svoju nervovú sústavu a dostať sa späť do nejakej homeostázy mojej, nejakej rovnováhy. Ale, a toto je zase pre mňa úžasná vec, a viem efektívnejšie identifikovať svoje vlastné hranice, svoju kapacitu, aj ty si to už spomínala, a byť lepším advokátom pre Tak. svoje potreby. A to už ide aj do takého možno na oko niečoho rebelského alebo nie úplne vždy akceptovaného, žiaduceho. A doslova také advokácie za to, že Mhm. ja podľa svojho zdravia a podľa svojho tela vidím, že mi nerobí dobre, keď mi píšeš o 10:00 v noci. A ja sa s tebou chcem dohodnúť, ako to môžeme urobiť inak, lebo ja si to svoje telo vážim a teda nechcem, aby musela Mhm. prichádzať do týchto stresových zbytočných, bo niekedy sú veľmi potrebné tie stresové Mhm. odpovede, zachraňujú nám život, ale toto zrovna taká, hej, zbytočne ten adrenalín a kortizol teda budem mať v tele. Takže zrazu s tou prácou na tom nervovom systéme a s tým nervovým systémom prichádza aj táto aktívna schopnosť lepšie si nastaviť, postrážiť, udržať, komunikovať svoje hranice, čo ja si myslím, že je veľmi užitočné pre nás v tých spoločenstvách, v ktorých žijeme. Nevždy veľmi páčivé. Niektoré systémy môžu benefitovať z toho, že tie moje hranice neboli dobre nastavené alebo dobre strážené alebo boli veľmi flexibilné. Takže nie je to jednoduchá vec, ale zrazu prichádza s tým taká osobná sila, že aha, ja môžem a ja viem. A prečo som o tom hovorila? A chcem ťa poprosiť, aby si ty o tom hovorila viac, lebo viacej pracuješ, širokospektrálnejšie pracuješ s tým well-beingom ako ja. Teda spomínala som už aj, že sa venuješ aj strave, aj well-beingu duševnému, aj well-beingu fyzickému. Aby sme si teda povedali, že prečo my vlastne nechceme ten zbytočný adrenalín a ten zbytočný Mhm. kortizol a tú zbytočnú alebo neustálu chronickú aktiváciu toho sympatického branču alebo sympatickej vetvy toho autonómneho nervového systému. Lebo ono sa to môže stať vlastne takou cnosťou, ako si povedala, že ja som tá motorová myš, všetko zvládnem, neustále som v nastavení go, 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 len mi pridajte. Môže to byť vnímané ako cnosť a môže to byť aj glorifikované, môže to byť na pohovore výborná povahová črta tohto kandidáta chceme, hej, on je Presne neustále tak. zapnutý a akčný. Tak prosím ťa, ako sa teba z pohľadu toho fyzického aj duševného zdravia toto je, prečo teda nechceme neustále byť zapnutí? Pretože to škodí nášmu zdraviu, to by som povedala ako bod 1, lebo z toho vychádza mnoho dnešných problémov, neustále bolesti, záhadné, hej, doktori mi nevedia povedať prečo, migrény, tráviace potiaže, všetko toto, o čom som už hovorila. Naše telo vtedy
keď stále sme v tom sympatiku nabudenom stave, jednoducho sa opotrebúváva, starneme rýchlejšie, sme unavenejší, máme menej energie. Všetky tieto záležitosti nevieme regulovať svoje emócie, môžeme upadať do úzkosti, do letargie. Naopak, ty si spomenula tie naspidované myši. Perfekcionizmus, workoholizmus nie je žiadna cnosť, je to dysregulovaná nervová sústava, bodka. Je to už dokázané vedecky. Hej, nie je to, že nejaká vec v talentových priečkach. A my potrebujeme, my to hlavne robíme, moja klientela, prečo za mnou chodí, je hlavne kvôli zdraviu, pretože zdravie je taký pilier, že ten, keď nemáš, nevieš nič iné vystavať v tvojom živote. Nevieš mať super vysnívaný job, nevieš mať dobré vzťahy, lebo ťa stále trápi zdravie. A pokiaľ nemám nejaký dobrú zručnosť na to, ako s tým zdravím pracovať, a veľa z mojich klientov hovorí, že ja už som skúsil všetko. Už mám diagnózu, už mám hento, tamto. A moja otázka je super. A skúsili ste pracovať s nervovou sústavou? Skúsili ste aktivovať blúdivý nerv, čo je najdlhší nerv, ktorý máme v tele, ktorý vieme prostredníctvom tela zobudiť. Ten nám pomáha sa preladiť do toho parasympatika kľudového stavu a ľudia mi väčšinou hovoria nie. Takže toto je možno presne aj taká vec, na ktorej sa zastaneme, keď už riešime to zdravie dlhodobo. Ešte som neskúšal prácu s nervovým systémom. Moja odpoveď je taká, že prečo? Ja viem, na Slovensko chodí všetko pomaly. Roky sa už o tom hovorí v zahraničí, ale zároveň sa dejú teraz najlepšie výskumy v tomto ohľade, čo sa týka neurovied, práce s telom. Gábor má tie somatické prístupy v terapii, kdekoľvek. A prečo nevyužiť túto dobu, ktorá prišla konečne s nejakým super liečikom, ktorý tiež sám o sebe nie je to, že teraz budem robiť toto a zmení sa môj život, lebo je tisíc iných vecí, čo ešte musím robiť. Ty si spomenula aj stravu. Ja som to dodala do môjho celého učenia práve kvôli tomu, že ľudia potrebujú záchytné body. Ľudia sa ma pýtajú, koľkokrát, kedy mám cvičiť, čo si mám dať, akú pirulu, aké magnesko je Ako najlepšie, spať? ako Viem, že ako spať, spať, ako pracuješ. ako jesť, ako chodiť. To sa učíme Aké ako doplnky dospeláci brať. na novo. Milujem Hej, to. áno, aj to, ako chodiť, to je veľká vec. A ako dýchať vlastne. Tak, presne. Ale všetky tieto aspekty sú dôležité. A napríklad tá strava, čo sa týka stresu, my máme Mm, potraviny, ktoré nás vedia podporiť, keď máme stresujúcejšie obdobie. Lebo si povedzme ešte možno, že stres nie je iba nejaká zlá vec negatívna, ktorú my si predstavujeme. Stres je aj nový prírastok do rodiny, sťahovanie na nové miesto, zmena práce. Svadba. Môžu to byť aj pozitívne veci, cestovanie. Všetko je to stres. Len Mm, ide o to, ako ho eliminovať, aby sme neboli 5 krát do roka stále chorí, aby sme nemali všemožné autoimunitné ochorenia, ktoré už dostávajú nové mená, lebo už hej, nevieme, ako to máme pomenovať. Takže ja by som to vrátila k tomu, že poďme ten pilier najdôležitejší v tom živote, čo máme, čo je to zdravie. Keď ho mm, podporíme aj takýmito technikami, tak vieme potom vystavať ostatné veci na tom. Vzťahy, prácu naplňujúcu, ako byť prínosom pre druhých. Ja neviem byť mm, prínosom pre druhých, keď riešim zdravotné poťaže. Vtedy akože, vieš, čo mm, urobím pre druhých? No nič. Takže mm, povedala by som, že ono to nervové fitko, ako keby, a všetky tieto somatické techniky pracujú s tým najprimárnejším, s tými základmi toho domu, ktorý mm, staviame potom. A ten, keď nemáme dobre vystavaný, no tak mm, poznáme to mm, všetci. mm. A poznáme to všetci. Vieš, že mám svoje zážitky vyhorenia zdravotných problémov. Pre mňa bolo fascinujúce, keď som sa začala viacej vzdelávať, viacej otvárať do tejto témy, a viacej rozumieť tým súvislostiam a tomu, že to, čo je v našej spoločnosti glorifikované, to stále choď a stále vykonávaj a buď, buď efektívny člen tejto spoločnosti a prinášaj generuj neustalú hodnotu. Je vlastne niečo, čo ak nie je vedomé robené v rámci našej kapacity, tak je niečo, čo nám priamo škodí na našom zdraví, lebo ten
neustály chronický stres a tá neustála aktivácia toho sympatika Mhm. vlastne zabraňuje tomu, aby prebiehali tie ozdravujúce mechanizmy v tele. Tak. Zabraňujú tomu, aby bol kvalitný spánok, lebo sa o 3 ráno budím s tým, že Ježiš Maria, jaká excelovská tabulka a je to ten istý pocit, ako keď ma niekedy lovil šablozubý tiger, tak teraz ma naháňa Presne. Excel. A, a nielen to, ale aj to neustále zahltenie tými stresovými hormónami je doslova v nejakom momente imunoprotektívne a krátkodobo nám to pomáha, hej, potlačiť bolesť a Áno. naštartovať tú imunitu, aby v tom zlom momente sme zrovna nechytili nejaké ochorenie. Ale dlhodobo, keď to pláva v našom tele, tak je to deštruktívne, ničivé pre všetky v podstate naše systémy. Ono hovorí sa, keď sa rozprávam s lekármi, často zvyknú povedať takú vec, že 9 z 10 chronických, ale aj akútnych sa už aj javí ochorení nejako súvisí so stresom, či už sú ako Mhm. priamo podmienené, alebo sme viacej susceptible, viacej náchylní Áno. chytiť to ochorenie, alebo dokonca až mať nejaké zranenie. Povedzme si, unavený človek aj len prejde po chodbe a vie si zlomiť nohu. A, a je to pre mňa fascinujúce, že my vlastne žijeme v podmienkach a pracujeme v podmienkach, ktoré nám takto priamo škodia a ničia to zdravie. A presne ako si povedala, potom tie trpia vzťahy partnerské, rodinné, komunitné a akékoľvek iné. A teším sa, že aj také programy, ako je ten tvoj, či už Nervové fitko alebo Neuroflow, nám pomáhajú postarať sa o seba, aby sme sa potom vedeli lepšie starať aj o iných. A možno povedz nám viacej už som spomínala ten Neuroflow, o nervovom fitku už sme hovorili. Um, Povedz nám prosím ťa viacej o Neuroflow, ako to funguje. My sme niekde v rámci nášho rozhovoru spomínali top-down a bottom-up approach, tak ešte ak by sme sa mohli aj k tomuto vrátiť, aby ľudia pochopili, čo to v tej našej hantírke teda je, o čom to tu hovoríme. Budem veľmi rada. Tak ja možno to načrtnem v rámci programu Neuroflow, ktorý robíme spolu so Silviou Halada, mojou spolužiačkou z výšky a vynikajúcou psychologičkou a koučkou. A ide o program, ktorého kostru tvorí nervové fitko, čiže všetky tieto somatické techniky, práce s dýchom, práce s telom, masáže, rôzne body magické, ktoré máme na tele, ktoré keď aktivujeme, vieme sa ukľudniť alebo si navýšiť tú energiu. A toto nervové fitko tvorí kostru toho programu. Je to v podstate prístup, ktorý pracuje, že z dola nahor. Čiže s teličkom ovplyvňujeme myšlienky, správanie, náladu. Dnes už vieme, že bolo vyskúmané, že 80% informácií prostredstvom toho najdlhšieho nervu, ktorý máme v tele, bludivého nervu, ide z tela do mozgu a iba 20 z mozgu do tela. To znamená, prečo mi nefungujú niektoré tie prístupy, všetci tí mentálni kouči, keď robím iba hej, túto jednu vec. Lebo iba na 20% viem ovplyvniť, čo sa deje tuto. Takže dnešné prístupy, Ono to je, ja to chcem doplniť ten pohľad láskavosti, že ono v nejakom momente to je nesmierny dar ísť tak, k takému mentálnemu koučovi a je to obrovská pomoc. A pre niekoho niekde v nejakom momente už môže získať tú skúsenosť, že a ešte niečo iné treba. presne tak, pretože oni tie prístupy fungujú aj na základe toho, kde sa ja v živote nachádzam. A práve Neuroflow je napríklad program, ktorý je presne pre ľudí, ktorí sa nevedeli nejakou technikou v živote posunúť ďalej. Lebo im možno chýbal tento puclik, ktorý pracuje z bottom up, čiže s telom ovplyvňuje myseľ a môj mozog, ale aj top-down prístup, čiže z hora nadol, čiže pracujem aj so zmenou návykov, s tým, ako zakomponovať nové správanie do môjho života, ale nie tak, že sa budem nútiť. Mm. Toto je špecifikum tohto programu to, že ja tým, že pracujem oboma tými spôsobmi,
ja vytvorím v mojom tele kapacitu pre všetky tie zmeny, ktoré potrebujem urobiť. Pre všetky Mm, tie nové uvedomenia, ktoré pre mňa nebudú cudzie a prevzaté, ale budú tie, že aha, toto je uvedomenie, super, pochopilo to aj telo, je to v harmonii, môžeme to ísť vykonávať. A mm, my sme tento program vyskladali so Silviou presne tak, že my sa tam pol na pol venujeme tomu, ako pracovať s nervovou sústavou, ako si navodiť možno nejaké nové návyky do života, ktoré ťa odbremenia, kde mm. nebudeš tá myš v tom kolečku, hej, ten hamster, či ten nie myš, ale škrečok v kolečku. Tak mi hovorili, sorry, že ti múdro hovorí, že prepáč, že ti do toho takto drzo vstúpim, ale to podľa mňa nevieš, že to bola moja prezývka Áno, tesne pred vyhorením, že ty si Sabina je motorová myš. wow. No vidíš. A ja poznám tiež veľa ľudí, ktorí sa píšia tým, aké majú super energetické názvy a prezývky. Zároveň, hej, presne viem, ako to končí. Takže tento program tým, že spája tieto oba prístupy, že robíme aj s tou mysľou, aj s tým telom, ale v súlade s tým, kde sa aktuálne nachádzame. Nie je to program o tom, ako byť lepšie a produktívnejší. Je to Mhm. program o tom, ktorý, keď sa naučíme vnímať tú svoju nervovú sústavu, zistíme, v akom bode sa aktuálne nachádzame, čo potrebujeme vylepšiť a kde sa vieme dostať. To znamená, nie je to o tom výkone, ale o tom, aby sme si spravili na novo ten vzťah s našim telom a tie veci všetky, ktoré robíme a musíme robiť a povinnosti, ktoré máme, nám išli prirodzenejším spôsobom. Takže my sme spojili sily v tomto, lebo viem, že Silvia veľa robí presne ako kouči, pracujú hej, so zmenou návykov, zavedenie nových návykov, správanie a tak ďalej. A všetky tieto Pochopenie vzorcov, presvedčení. pochopenie, čiže, lebo my potrebujeme aj ten mozog, aby pochopil, čo robí, lebo nás sám mozog nepustí do zmien v živote. Takže ponúkame vlastne aj, nazvem to ten vedecký know-how toho, ako ten mozog a nervový systém fungujú a ako s ohľadom na toto, ako fungujú, vieme naozaj pracovať možno s tou zmenou návykov, možno ľudia, ktorí riešia dlhé roky nejakú tému a majú pocit, že sa v nej neposunuli, práve toto je možno riešením, lebo zapoja novú perspektívu, cez ktorú sa môžu na ten problém pozrieť. A tá perspektíva teraz není, že sa aj len pootočím doprava lepšie, ale že je toto pochopenie cez telo. Hej? Čiže telo urobí niečo inak, poposúvajú sa nejaké ako Tetris, vieš, kocočky a zapadne tam to pochopenie lepšie. A je to pre nás prirodzené. A tým, že to máme 8 týždňov, to je presne tá doba, kedy sa reguluje naša nervová sústava. To znamená, nie je možné výjsť z tohto programu bez zregulovanej nervovej sústavy, lebo nervové fitko je program sám stojaci sám o samote pre samoukov. Hej, ale ja presne viem, ako to je so samoukmi. Skúsim, uvidím, po tretí týždeň už z toho vypadávam, ale tu sa nedá, lebo máme každý týždeň koly, je tam niekto s bičikom hej, nad vami, cvičíte spolu so spolužiakmi a samozrejme ten efekt tej skupiny, to je ďalšia vec, ktorá ako keby je to jediný skupinový program, kde sa dá toto vedenie mať aj naživo. Robíme to len dvakrát ročne a v podstate 39. začíname druhé kolo a zároveň posledné v tomto roku, ktoré bude na Neuroflow. Takže pre všetkých z vás, ktorí možno chcete zistiť, ako ten Tetris v sebe poposúvať, možno aj prácou s tým teličkom, ak ste to doposiaľ nevyužili alebo neskúsili v živote, tak je to ten program, kde sa toto udeje. Mm. Mm. Chcem sa ťa spýtať aj takú osobnejšiu otázku. No daj. Pri práci a štúdiu toho, ako funguje ten nervový systém, čo osobne pre teba bolo najťažšie prijať na práci s tým nervovým systémom alebo aj na tých informáciách, ku ktorým si sa dostala? A rada zodpoviem aj ja, ak to bude užitočné, ale teda ak by som mohla, veľmi by ma to zaujímalo. Pre mňa bol veľký aha moment, naozaj pochopenie toho, že tá produktivita, lebo tiež ako podnikateľ jednoosobový tu one-man show, hej, už roky, kladieš na seba rôzne um, nároky, ktoré možno vôbec nie sú v súlade s tým, čo ty naozaj si.
Tieto nároky ťa potom vedia zmeniť ako osobu. Hej, vytratí sa tvoje nadšenie, entuziasmus, lebo si niečo stanovil. A pre mňa bolo veľké zistenie, aha, moment, že my máme nejaké vôbec neurologické potreby nášho nervového systému, ktoré sú prirodzené pre nás a my ich často prekračujeme a nevieme o tom, lebo tá spoločnosť alebo tvoj job je nastavený, alebo očakávania druhých je Mhm. nastavených nejakým spôsobom. Čiže keď sa človek prinavráti k tomu svojmu zregulovanému ja, tak ty pochopíš, čo všetko v tom živote si robil z tej, nazvem to, diery, toho nepoznania, že to prekračovalo tvoje limity a ako si veľmi prznil to svoje teličko a zdravie, bez Mhm. ohľadu na to, hej, že čo je naozaj pre mňa prirodzené. Toto bol pre mňa ten aha moment a bolo to zároveň ťažké prijať, že keď sa dáme do toho pokoja, že ten Mhm. pokoj je v podstate rovná čiarka. Hej, to je také púp na monitore. To je ten pokoj. Nie je to, že furt musím niečo zažívať a keď niečo zažívam, tak to musím mať extrémy a keď je to zlé, tak to musia mať tiež extrémy, že budem až doma, hej, plačkať a že život pre veľa ľudí musí vyzerať takto. Pritom ten pokoj je v tých obyčajných veciach. Dokonca aj všetky tie cvičenia, ktoré pracujú s reguláciou nervovej sústavy, sú veľmi také svetské, jednoduché. Hej, že proste vnímať veci okolo seba, dať si pár Mhm. sekúnd na niečo, navnímať si telo, pohyb, sú to veci, ktoré pracujú cez zmysly. Hej. Mhm. A pre mňa to bolo ťažké prijať, že ja som toľko peňazí dala do všemožného štúdia, všetkých techník, aké existujú na planete Zem. A vymetala som všetky kurzy. A nedosiahla som s tým také výsledky, ako za 8 týždňov nejakého, nazvem to tak, ako som to vtedy vnímala, trapného kurzu, kde si, hej, masíruješ obočie, učíš sa dýchať a hladkáš sa, čo si povieš, že to není možné, že takáto vec ťa posunie viac ako všetky tieto tisíce všemožných tréningov, akými si prešiel. Pre mňa toto Mhm. bol obrovský taký veľmi humbling, neviem to úplne po slovensky. Mm, Pokorúce a pokora je to slovo, ale áno, áno, úcta, takže že len vlastne pokora má ty zlú tak, konotáciu v niečom. taký Môže moment, kedy to si bude. povieš, že bože, a takéto jednoduché to je, hej? A takto rýchlo som k tomu mohla dojsť predtým, ale nevadí, všetko sa deje tak, ako sa má, Mhm. presne. Mhm. Takže pre mňa bol toto taký bod, kedy som musela prijať, že naozaj v tých najjednoduchších veciach sú skryté odpovede. My nemusíme vymýšľať, ja neviem, hej čo. Mhm. Mhm. Čo to bolo pre teba? Ja mám tri také veci. A jedna je, že nie som pokazená. Ja som dlhú dobu žila v takom narratíve, tak mi to bolo ponúkané, že si príliš citlivá, si príliš, moc si to berieš. A videla som všetkých tých ľudí okolo mňa ešte teraz v dobe, kedy som pracovala v HR, jak to proste dávali a tie ľudské príbehy a osudy a nejako to s nimi nevykývalo až tak intenzívne ako so mnou. A toto som tak od detstva zažívala, že si precitlivela. A to bolo to pochopenie pre mňa, že to nie je pokazenosť, to je adaptácia nervového systému, adaptácia môjho tela na zvládnutie toho, čo vtedy bolo a bolo to takto potrebné, aby to bolo. Že tá Mhm. precitlivelosť, tá hypervigilancia, to, že sa ma tie veci tak dotýkajú a vnímam ich tak intenzívne, že to mi pomohlo prežiť. A že vlastne nikto nie je pokazený. My sme sa len vyvinuli rôzne adaptačné mechanizmy na to, aby sme zvládli to, čo bolo treba zvládnuť. A keď hovorím, že sme si vytvorili, tak to nebolo, že vedomé, ale vlastne ten nervový systém nás takto veľmi inteligentne ochránil, lebo teda imperatív toho tela je prežiť v tých podmienkach, v ktorých sme. Druhá je, a toto stále sa deje a je to pre mňa taká ongoing journey, tak neustály príbeh cesta a to je téma bezpečia.
a téma Mhm. toho, že len keď sme v bezpečí, len keď sme v tom ventral vagal nastavení, móde nervového systému, len tam sa deje učenie sa, Mhm. connection, spojenie sa s ľuďmi, schopnosť spolupracovať, schopnosť byť zvedavý, byť empatický voči iným ľuďom. To je skutočná empatia, že mňa naozaj zaujíma, že ako sa máš a Mhm. nielen empatia, ale súcit. Ja chcem, Mhm. naberiem v sebe tú kapacitu urobiť nejakú akciu, keď ty sa nemáš dobre, že chcem ti v tom pomôcť. Že tam sa deje tá hra, tam sa deje to všetko krásne, to vnímanie toho prítomného okamihu. A tam sa dejú spojenia, že vlastne to všetko, na to všetko a kreativita pre prácu, Pane Bože, že to všetko, aby sa mohlo diať, a zároveň tie samoozdravné mechanizmy tela, aby mohli fungovať a sa to opravovalo, tak my potrebujeme bezpečie. A toto je možno taká nesexy téma. Neviem, keď to niekomu povie, že no tak poď, tak ideme sa učiť, ako byť v bezpečí, ako vytvárať bublinky bezpečia, pretože žijeme v inherentne ohrozujúcom svete, kde každý deň sa deje niečo iné, neustále sa to zintenzívňuje, je to viacej volatilné, nepredvídateľné, chaotické. Tak poď, ideme robiť takú v úvodzovkách nudnú prácu, že učiť sa, ako byť vo vlastnom tele v bezpečí, učiť sa, ako vytvoriť bezpečie s inými ľuďmi, pre iných a možno aj pre iných. Možno poďme sa naučiť, ako ja ako manažér alebo vedúci nejakého projektu viem vytvoriť bezpečie pre iných, aby ich nervové systémy mohli byť v tej kreativite a zvedavosti um, a v tom samoozdravnom nastavení a v hre. A že vlastne tým kľúčom pre nás je to bezpečie. To bolo druhé. A tretie, a to je taký môj vnútorný rebel, a to, ako myslím, že už sme to tu trikrát alebo štyrikrát tak sa toho dotkli. A to je tá kapacita, schopnosť. A toto je najťažšie, akože, že v čom je to najťažšie pre mňa? Je to v tom, že zrazu si začneš uvedomovať, že koľko toho v tom našom svete je toxického a Mhm. neúplne najzdravšie nastaveného. A, a prijať to, že áno, takto to je a teraz ja samo jediná neviem zmeniť všetky tie systémy a neviem to tu znova preorganizovať a nedá sa, tak prijať toto, že to vidíš, vieš niekde to osloviť a niekde povedať, že tak to už nechcem, niekde nevieš, lebo to je za tvojou sférou vplyvu a ja neviem ovplyvniť to, čo sa deje v Afrike napríklad, neprávosti. Ale vidieť to a vedieť to pomenovať a chytať sa za hlavu, že kurník, však ale my už vieme. A zároveň sa v tom vedieť postarať o seba, že vidím, vnímam a neviem zmeniť a potrebujem so sebou Mhm. pracovať. To je také niekedy náročnejšie, ťažšie. Vidím, že aj pre teba bola tá práca s nervovým systémom taký humbling moment, lebo naozaj človek prehodnotí strašne veľa. Či už o svojom živote, o spoločnosti, o veciach, ktoré sa dejú. Je tam, normálne v tom celom učení je nejaká, ja neviem, nejaká magická vec, ktorá ti proste otvorí oči na nejaké úplne nové sféry. Mm. No mi tak prišlo len teraz, keď si rozprávala, že fakt je to taká zmena, ktorá potom znútra ide, hej, že nie len, že pochopil som niečo hlavou, ale prežil som, precítil a to má vždy väčšiu, aspoň za mňa to má vždy väčšiu hodnotu ako niečo pochopiť mentálne, lebo to sa učíme od školy, hej, pochopiť mentálne, ako robiť rovnice, hej. Ale toto má takú inú.
prímes niečoho. Mm. Mm. Dobre, keď máme už dlho, dobre sa s tebou rozpráva a teším sa na našu najbližšiu keramiku. Ale uvedomujem si už aj čas a uvedomujem si to, že sa budeme musieť čoskoro posunúť. A predtým, než to urobíme, možno ešte taká posledná otázka, to je, že čo by si z tohto nášho rozhovoru za teba mali ľudia odniesť? Aké posolstvo by si chcela, aby si z tohto vzali? Takže keďže mňa motivuje a robím to, čo robím hlavne práve kvôli tomu, aby som dala možnosť aj iným ľuďom zažiť, aká múdrosť je v tom tele a to robím už naozaj odkedy pracujem, len v rôznych iných tematikách som to stále robila, že tá múdrosť tela um, je možno viac, ako my jej dávame, hej, nejakej pozornosti. A jediné, ako to človek si vie skúsiť, je sám na sebe. A tým, že napríklad je teraz tá práca s nervovým systémom a je to dostupné naozaj pre každého, je to easy, netreba na to špeciálne vzdelanie, nič, iba vlastné telo, tak by som naozaj vrelo odporúčala každému, kto je na ceste akéhokoľvek seba rozvoja, nech skúsi tento modul tej somatickej práce na sebe, pretože sa možno poposúva vo veciach, ktoré si myslel, že sú už nemenné, alebo že sú pokazené, alebo že ja taký som, ach, to je zlá karma, to je v mojom horoskope, alebo čokoľvek, čo tam máme a sami seba limitujeme v tom, tak tým, že aj máme tú neuroplasticitu mozgu, hej, že k nám chodia tieto krásne, úžasné nové informácie, hlavne z tých neurovied, že my sme schopní sa meniť, len sa potrebujeme naučiť akými spôsobmi, tak určite, ak to človek neskúsil, tak treba to zažiť, pretože ja mám práve kvôli tomu aj na mojom webe vlastne dostupnú ochutnávku zdarma, aby si každý vedel sám zažiť, čo také nervové fitko vie urobiť s vašim telom a to do pár sekúnd, pretože tie zmeny sú citeľné na vlastnom tele. Hej. Čiže tam aj netreba, že poďme sa presviečať o tom, ale skôr, že poďme to zažiť. Takže dať si možnosť zažiť niektoré z týchto modalít somatických je za mňa to, čo určite by som ja dala ako to posolstvo von, lebo nepotrebujeme si k tomu referencie čítať, potrebujeme si to skúsiť sami na sebe. Mm. Ďakujem. Ja ďakujem. Ja by som, ja by som tam možno ešte doplnila, že choďte, postarajte sa o seba, doprajte si možnosť poskúšať tie veci a zároveň ale s takou láskavosťou k sebe, že nie som pokazený a tie veci sú také, aké sú pre niečo a možno už vedia byť aj iné, ak chcem, aby boli iné. Ale presne, ako sme aj otvárali na začiatku s tou láskavosťou k sebe, že to nie je o výkone, nie je to o tom, že niečo sa teraz mám naučiť, alebo niečo potrebujem zvonka dosiahnuť, zažiť, chytiť nie. Áno. A, ale že choďte si zažiť, aké to je, že nájsť tie zdroje v sebe a nájsť tú kapacitu byť láskavý k sebe v tom, na tej ceste, že to nemusí byť cez tlak a nemusí to byť cez A nemusí musí to dosiahnuť. byť hneď. Nemusí to byť hneď, ani to nebude hneď, hej, zase buďme realisti, trvá to minimálne tých 8 týždňov, ako si spomínala, systematickej práce na sebe, ale môžeme zažiť niektoré cvičenia, ktoré majú okamžitý efekt pre tu a teraz. A takže to by bolo také moje posolstvo, že choďte, zažite si a v takej láskavosti k sebe, že hm, S takým výskumným módom, hej, že vidíme, hm, čo sa stane. Lebo to je taký veľmi pekný, spontánny, také dobré nastavenie na skúšanie nových vecí. hm, Hlavne keď hm, máš techniku, ktorá tvoje telo ti dáva na ňu odozvu. hm, hm, No dobre, dámy, tak ja sa teším na tieto vaše počiny.
a teším sa z tvojej práce, teším sa z nášho rozhovoru, že sme sa mohli dnes takto porozprávať a približiť ľuďom, ako pristupuješ k práci s nervovým systémom, prečo to je dobré, prečo by ich to vlastne mohlo a malo zaujímať. A, takže ešte raz veľká vďaka a vidíme sa na tej Ja tebe keramike. ďakujem, výborne sa s tebou rozpráva na tieto témy, takže to nás aj spojilo, takže nie je divu. Teším sa na teba. Pekný večer ešte. Ahojte.